Vítam vás pri ďalších zaujímavostiach a faktoch. Po Spider-Manovi a Thorovi sa dnes pozrieme na ďalšieho skoro hrdinu Marvel, Deadpool. Ešte predtým, ako začneme, budem rád, keď dáš like, odber a napíšeš o čom alebo o kom chceš ďalšie zaujímavosti. Ale do skecania, aj keď kecať budem. Áno, chápeme sa. Poďme už na Deadpoola. Deadpool, Wade Wilson, je vymyslený antihrdina objavujúci sa v amerických komiksoch od nakladateľstva Marvel Comics. Bol vytvorený spisovateľom Fabianom Niciezom a spisovateľom Robom Liefeldom. Deadpool sa prvýkrát objavil v The New Mutants s číslom 98 vo februári 1991. Bol predstavený ako darebák, ktorý je znetvorený a psychicky labilný kanadský žoldnier. Jeho nadľudskou schopnosťou je zrýchlené hojenie rán. Taktiež trpel vzácnou chorobou Luctus maximus. Neviem, či to chcem úplne prekladať, mal masívne prirodzenie. Po slovensky mal gigantického šulina. Táto choroba však zmizla po neúspešnom pokuse vyliečiť sa z rakoviny. Zanechala však následky, a to vyťahanú predkošku o dĺžke približne 56 cm. To je asi toľkoto. Túto prebytočnú kožu však obľúbený antihrdina používa na uschovanie peniazy, drog a iných predmetov. Bohužiaľ, toto je oficiálne vyjadrenie tvorcov Deadpoola, takže som to musel povedať. Fun fact, jeho znetvorené semeníky gule boli inšpiráciou pre slávne švédske mäsové gule, na ktorých si viete pochutiť napríklad v IKEA. Daj odberák si o tomto fakte nevedel. Deadpool je veľmi bláznivá postava s neúplne korektným humorom, ale super schopnosťami, teda až na tú rakovinu. Jeho regeneračné schopnosti sú neuveriteľné, je prakticky nesmrteľný, ale tiež vie prelomiť tzv. Štvrtú stenu. To znamená, že dokáže komunikovať s divákmi, ale nie len to. On si uvedomuje, že je fiktívny a keď má nejakého nepriateľa, tak si jednoducho pozrie komiks a tak zistí, ako ho porazí. Ale on to skôr využíva po svojom, tým, že je fanúšikom popkultúry, tak nie aby čítal svoje komiksy, ale on číta Star Wars a tiež miluje World of Warcraft. K svojim schopnostiam neprišiel náhodou, ako väčšina komiksových hrdinov. Ono je samozrejme verzií viac, ale vybral som tu najznámejšiu a to vie, že bol členom špeciálnych jednotiek, ale diagnostikovali mu rakovinu v dosť zlom štádiu. A tak mal možnosť buď podstúpi mutantskú liečbu, ktorá ho môže zabiť, alebo ho zabije rakovina. Cenzúry, ako keby som bol nejaký prianý hulva. Prečo si to robím? Vybral si liečbu a prežil, ale aj rakovina prežila. Ale tým, že má schopnosť regenerácie, tak je to nejak v rovnováhe. Prečo sa volá Deadpool? Tu je tiež trošku viacej verzií, ale opäť zvolím tú najznámejšiu. Deadpool je hra, kde sa stavkuje o to, že kto zomrie skôr. Vo filme túto hru hrávali v bare a keďže mal schopnosti, potreboval aj superhrdinské meno. Vybral si Deadpool, ale čo sa týka komiksov, tak to bolo trošku drsnejšie. Vráťme sa k tomu, že si musel vybrať, či podstúpi mutantskú liečbu alebo zomrie na tú pliagu. On si teda vybral liečbu. Ale nie je to vôbec nič jednoduché. Je to taká ruleta, ale nie, že si vsadíš na čiernu alebo na červenú, ty si musíš vsadiť na zelenú, ak chceš vyhrať. Keďže aj tí doktori sa potrebovali nejak zabaviť, tak hrali hru Deadpool. S tým, že keď niekto prežije, tak to bola výhra. O tejto hre sa dozvedel aj náš hrdina, a keďže prežil, tak si zvolil toto meno. Deadpool má aj vlastnú Deadpool z roku 2013, ale kvôli problémom s licenciami bola v roku 2016 stiahnutá z digitálnych obchodov. Vo filmovom svete ho hrá Ryan Reynolds, čo si myslím bola správna voľba, lebo sa fakt vžil do postavy a pomáha písať aj svoju postavu, čo je dobré, keďže jeho humor je taktiež dosť nekorektný, čo niekedy spôsobí, že Fox niektoré jeho vtipky musí odstrániť. Ale aj napriek tomu je film Deadpool masterpiece. Či už prvý, druhý alebo tretí diel. Poďme si trošku Ryana rozobrať a potom sa pustíme do filmov. Ryan Rodney Reynolds sa narodil 23. októbra vo Vancouveri v rodine Tammy Reynoldsovej, predavačky, a Jimmyho Reynoldsa, veľkoobchodcu. Bol najmladším zo 4 bratov. Jeden z nich je súčasným vancouverským strážnikom. Ryan maturoval na Kitsillianskej strednej škole vo Vancouveri v roku 1994. Následne určitý čas navštevoval univerzitu v Richmonde. Ryan Reynolds sa predstavil vďaka role Vena Wildera v komédii Sexy Party. Ukázal sa divákom tiež v kanadskom seriáli Odyssey, vtedy mal iba 16 rokov. Hral v u nás málo známom seriáli Two Guys and Girl, ktorý bežal v Spojených štátoch na stanici ABC. Hral tu študenta medicíny Michaela Bergena. V roku 2004 získal rolu v 3. dieli série Blade. Bohužiaľ, film bol prepadák. Ako keď si zahral Green Lanterna v roku 2011. Bože, to bola s***čka. V roku 2005 sa predstavoval v filme 3:15 zomrieš. Samozrejme si zahral aj Deadpoola, ale taktiež si zahral v celkom úspešnom filme z roku 2021 Free Guy, v slovenskom preklade Chlapík, kde si zahral hlavnú postavu. Ale o tomto počine možno inokedy. Daj vedieť do komentárov, čo by si chcel. A nezabudni dať like a odber, a ak si legenda, zapni si aj zvonček. Od roku 2002 do roku 2007 bol zamilovaný do speváčky Alanis Morissette. V roku 2004 sa dokonca zasnúbili. Svoju pieseň Everything venovala jemu.
Začali spolu žiť v Ottawe. Až do roku 2006 nezažili žiadnu väčšiu hádku. V tom istom roku vyšiel v časopise People, že ich vzťah upadá. Túto správu Alanis v jednom rozhovore zamietla s oznámením, že nemajú dôvod, prečo sa rozchádzať. 3.2.2007 sa pár v dobrom rozišiel. Alanis a Ryan naďalej zostávajú viac ako blízkymi priateľmi. Rýchlo fakty. Meria 188 cm. Vďaka role vo filme Green Lantern sa zoznámil so svojou súčasnou manželkou a herečkou Blake Lively. Žije spolu s manželkou a s 3 deťmi v 5 miliónovej vile v Lower Hudson Valley. Ryan Reynolds má drahý koníček, zbiera čopre, vlastní 2. Harley Davidson Springer Softail a Confederate Hellcat. Už som spomínal, že má nekorektný humor a že Fox musí jeho vtipky vymazávať. Ale nechybalo veľa a mohol skončiť na súde, keď nazvime to začal vtipkovať o spoločnosti Disney. Žiaľ, tieto vtipky som nikde nenašiel, tak neviem, ako moc to bolo cez čiaru. Deadpool. Akčná, dobrodružná, sci-fi, romantická komédia, ako môžete počuť, je to celkom pestré dielo z roku 2016 od režisera Tima Millera podľa predlohy Fabiana Niciezu a Roba Liefelda, ktorá totálne vystrelila medzi ľuďmi. Čakalo sa, že to Marvel ale toto bol začiatok novej éry na vtipno spravených filmov. Neskutočná atmosféra a ľudia aj prehliadli, že dej je o Dá sa to pochopiť, keď film mal celkom malý rozpočet a to im Fox strhol ešte 7 až 8 miliónov dolárov. Celkový rozpočet bol teda 58 miliónov dolárov, čo na tú dobu bolo dosť málo. Keď kolegovia z Marvelu, Kapitán Amerika, Občianska vojna, mali rozpočet 250 miliónov dolárov. Ale aj s malým rozpočtom spravil veľkú show, čo je jedinelé, keďže väčšinou s malými vecami nespravíte zázraky. Ale aj s tým mizerným rozpočtom zarobil celosvetovo viac ako 782 miliónov dolárov, čím sa stal najziskovejším filmom s R ratingom v tom čase. Dej v skratke. Deadpool je bývalý žoldnier, ktorý zistí, že má rakovinu v pokročilom štádiu. Súhlasí s experimentálnou liečbou, ktorú ponúka tajomná organizácia, no táto liečba ho nielenže vylieči, ale dá mu aj schopnosť regenerácie a nadľudskú odolnosť. Zároveň však zanecháva jeho telo a tvar trvale znetvorené. Po tomto zážitku sa Wade vydá na cestu pomsty proti mužovi, ktorý mu toto všetko spôsobil. A čím je tento film jedinečný? Jedna zo superschopností Deadpoola je to, že vie prebúrať tzv. Štvrtú stenu, a to v divákovi vyvolá pocit, že je súčasťou filmu. R rating pri komiksových filmoch v tej dobe bola rarita. Na rozdiel od iných superhrdinských filmov je Deadpool oveľa uvoľnenejší, cynickejší a výrazne paroduje žáner. Dajme si teda ešte rýchlo fakty. Výroba a autorizovaná distribúcia filmu podporili viac ako 13 000 pracovných miest. Na tabuli Sister Margaret's Deadpool sú napísaní Ryan Reynolds, TJ Miller, Rob Liefeld, ale aj iné známe osobnosti ako Amanda Bynes, Ozzy Osbourne, Shia LaBeouf, Mike Tyson, Miley Cyrus, Lindsay Lohan, Bill Cosby a ruský prezident, ktorého meno nebudem vyslovovať. Filmovanie snímky prebiehalo v kanadskej provincii Britská Kolumbia. Začalo v marci 2015 a celkovo trvalo iba 48 dní. Tvorcovia filmu museli na poslednú chvíľu pred schválením projektu na pokyn štúdia 20th Century Fox znížiť rozpočet filmu o 7 až 8 miliónov amerických dolárov. To si vyžiadalo za obeť aj niekoľko akčných scén. Napríklad tvorcovia mali pôvode v pláne aj motocyklovú naháňačku na diaľnici medzi Deadpoolom, Ryan Reynolds a Ajaxom Ed Skrein. Celý film bol natáčaný digitálnymi kamerami. Tvorcovia nad 3D ani neuvažovali. Deadpool 2. Po veľmi úspešnom prvom filme o Deadpoolovi pokračovanie na seba nenechalo dlho čakať a už v roku 2018 prišiel Deadpool 2 do kín. Film bol opäť vytvorený v produkcii spoločnosti 20th Century Fox a režisérom bol David Leitch, ktorý prevzal štafetu po Timovi Millerovi. Rozpočet na toto dielo bol navýšený na 110 miliónov dolárov a s tržbami 785 miliónov dolárov sa stal opäť jedným z najúspešnejších R-rated filmov. Trošičku si pripomenieme dej. Film sleduje ďalšie dobrodružstva Deadpoola, cynického a mimoriadne sarkastického antihrdinu so schopnosťami regenerácie. Tentoraz sa Deadpool pokúša ochrániť mladého mutanta menom Russell, ktorého ohrozuje cestovateľ časom Cable. Josh Brolin. Wade si preto vytvorí tím, ktorý nazve X-Force, aby zastavil Cabla a zároveň našiel svoj vlastný zmysel života. Rýchlo fakty. Natáčanie filmu prebiehalo na viacerých miestach v kanadskej provincii Britská Kolumbia. Chlapcovi v jedálni sa Deadpool podpíše na krabicu od cereály s skutočným menom Ryan Reynolds. Na jej obale je ako Wolverine odfotený Hugh Jackman. Vo filme sú 4 potitulkové scény. Pri nakrúcaní filmu zomrela mladá kaskadérka Joy Harris. Americká motocyklová pretekárka nakrúcala podľa listu Vancouver Sun naháňačku, pri ktorej musela predviesť niekoľko krkolomných manévrov. Vrátanie jazdy po úzkých rampách pozdĺž schodiska. Pri jednom z obratov nezvládla svoj stroj. Vo veľkej rýchlosti narazila na obrubník a vletela do výlohy. Podľa polície zomrela na mieste. Natáčanie bolo prerušené na 2 dní. Iba 2 dní. V odchode Tima Millera pred príchodom Davida Leitcha boli kandidátom pre réžiu Rupert Sanders, Drew Goddard a Magnus Mertens. Fanúšikovia dokonca mali záujem, aby na režisérskú stoličku zasadol Quentin Tarantino. Deadpool a Wolverine.
Najočakávanejší komiksový film roku 2024 je konečne vonku. Vyhnem sa deju, keďže je to ešte celkom čerstvé, ale niečo si predsa len povieme. Daj like a napíš, či chceš fakty aj o samotnom Wolverinovi. Deadpool a Wolverine, vydaný v roku 2024, je tretím dielom série o Deadpoolovi a súčasťou 5. fázy MCU. Režisérom filmu je Sean Levy, pričom v hlavných úlohách sa opäť zhostili Ryan Reynolds, Deadpool a Hugh Jackman, Wolverine, ktorý sa vrátil k svojej ikonickej postave po udalostiach z filmu Logan z roku 2017. Film kombinuje humor, akciu a dramatické prvky, pričom sa zameriava na multiverzálny konflikt a účasť TVA, Time Variance Authority. Vo filme vystupuje viacero známych postav MCU. Nebudem ich hovoriť, nechcem spoilovať. Ale jedno môžem povedať, nechybajú ani alternatívne verzie Deadpoola. Film získal pochvalu za herecké výkony a kombináciu akcie s humornými scénami, pričom sa stal najvýnosnejším filmom s hodnotením R všetkých čias so zárobkami viac ako 1,3 miliardy dolárov. Rozpočet bol navýšený oproti dvojke o 90 miliónov dolárov a to znamená, že celkový rozpočet bol 200 miliónov dolárov. Rýchlo fakty. Vo filme zaznie zmienka o superhrdinovi konkurenčného vydavateľstva DC Comics Batmanovi. Ryan Reynolds potvrdil, že vo filme sa mal objaviť aj Nicolas Cage ako Johnny Blaze z filmu Ghost Rider. Za 17 dní v kinách film zarobil viac ako 1 miliardu a stal sa tak najzarobkovejším filmom s R ratingom. Keď si to pozriete v originálnom znení, tak slovo na F budete počuť 118 krát. Na pieseň Bye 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 v úvode filmu tancuje v obleku Deadpoola namiesto Ryana Reynoldsa choreograf a tanečník Nick Pauli. Bye, bye, bye. Toto by boli zaujímavosti o Deadpoolovi. Ak sa vám páčili, môžete dať odber a like a napísať, o čom by ste chceli ďalšie video. Fakty som čerpal z rôznych stránok a youtuberov, nielen z CZSK scény. Ďakujem.